lásko, moje oči na moja krásna si ako raj. Na tvojich horách nádhery trónia, v údolí šumí háj. Na tvojich poliach si spievali, otcovia naši pracovali. Slovensko, moje oči na moja, krásna si ako raj. Hej, mám očinu v svete, jedinú, kde domov našich mám. Tu si milujem jej, šťastie prajem, srdce jej svoje dám. Tam zvučia rieky aj potoky, hrom krásne spievajím do nôty. Slovensko, moje oči na moja, krásna si ako raj. Slovensko, moje oči na moja, krásna si ako raj, ako raj. Namaste, milí rodní. Pozdravujem vás všetkých a na prahu roku 2024 z celého srdca prajem aj za Danku, za celé slnko v srdci. Matúš, celá naša rodinka. Vám všetkým veľa zdravia, pohody, lásky. Nech sa naplnia všetky sľuby, ktoré vychádzajú z vašej duše, z vašej bytosti. Nech spoločne vytvárame tú novú energiu nového sveta. Cez vlastné príbehy, ktoré tkáme, cez naše vlastné skúsenosti. Nech si vzájomne pomáhame. Nech sme si vzájomne podporou. Nech sa navzájom učíme zažívať z prvej ruky, čo v skutočnosti znamená láska. A to je zároveň aj poslanie českého i slovenského národa. O tom dnes bude táto reč, pretože dnes 1.1. máme narodeniny. Máme 31 rokov. A prečo je to taká téma? Pretože všetci, každý jeden z nás, kto toto počúva, alebo kto je zrodený na Slovensku, alebo blízko máme k Slovensku, k Čechám, sme súčasťou kolektívneho vedomia, kolektívneho tvorenia, kolektívnej karmy. Zrodili sme sa tu, aby sme napomáhali utvárať cez poslanie národa, národov, svoje vlastné poslanie, aby sme cez kolektívnu karmu rozpoznávali svoje vlastné výzvy, čistili, uvoľňovali a prebudzali to najvyššie, čo v sebe máme. Vstúpili sme do roku 2024. O tom konkrétnejšie, čo to pre nás znamená. Aj pre každé znamenie alebo číslo. Budem hovoriť v ďalších nasledujúcich videách. Ale dnes mi to tak pošeplo, že aby sme sa venovali energiám našich národov, pretože sme vstúpili do veľmi významného roku osobnej ročnej vibrácie. Desiatky, jednotky, koleso šťastia, vedomé tvorenie, nové začiatky. A tak som si tu tak trošku pripravila niečo, čo vám sľubujem už veľmi dlho. A to je taký náhľad na Slovensku republiku, na Čechy. Ako sme vlastne vzájomne prepojení cez dátum nášho narodenia. 1.1.1993 vznik
Českej i Slovenskej republiky, kde vlastne z toho spoločného tvorenia v Československej republike sme sa rozhodli pre nové vtelenie, tak to vnímam, že je to nové vtelenie, kde sme sa zrodili ako dvojičky. Kde vlastne v jeden deň dve bytosti, dve energie, ale vzájomne prepojené tou ako dvojičky, tou silou predchádzajúcich skúseností, z predchádzajúcich vtelení, z predchádzajúcich formácií, usporiadaní. A ako vzájomne si môžeme pomáhať cez to mocné spojenie, ktorým je srdce, mysel. Tak to nejako to je aj cez tie čísla. Dnes nepôjdem cez astrológiu, pôjdem cez to, čo mi je veľmi blízke. A je to tak čisté a tak jasné, tak sa veľmi teším. Som zvedavá, čo, aké informácie ešte potečú prostredníctvom tohto napojenia. A tak, ako som dala tú pieseň Slovensko, moje očina moja, čo je pre mňa aj pre mnohých z vás, ak to tak cítite, pieseň, ktorá otvára srdce a ktorá tak viac ladí ako hymna, ktorá je veľmi mocná, ale ktorá neustále vedie do boja. Nad Tatrou sa blízka. Hromy divo bijú. A tento obdiv a precitnutie do krásy slovenskej prírody, zeme, otčiny, a spojenie s národom, s rodom, je veľmi podobná energia ako česká hymna. Zde domov môj, zde domov môj, voda húči po lúčinách, bory šumí po skalinách, v sade skví se jara kviet, zemský raj to na pohled. A to je ta krásna země, země česká, domov môj. Země česká, domov môj. Spojenie s rodom, spojenie s národom, sila spojenia, sila lásky, neustále vytvárať cez svoje srdce a utvárať, tkať spoločné prepojenie, spoločné blaho. To je naše poslanie. Tak poďme sa na to bližšie pozrieť. Vidíte, ja vám to potom aj tam odfotím, budete to mať na začiatku. No, povedzte, že to vidíte. Takže, Slovensko, ale zároveň v zátvorke Česko. Dvojičky. A narodenie 1.1.1993. Životné číslo, číslo poslania 6 z 24, kód života 167. Takže poďme sa na to pozrieť, aby sme lepšie rozumeli sebe. Aby sme lepšie poznali, prečo Slovensko, prečo Česko. Čím vlastne prechádzame, aké máme dary. Dary, energia, ktorá najviac pôsobí ako dary tejto bytosti, ktorou je slovenský a český národ, je jednotka, tvorivosť, tvorca, mák,
Máme sa rozpomenúť na to, na svoju originalitu. Na to, že svojim slovom, svojou myšlienkou, svojim zámerom tvoríme realitu. V našich národoch je nesmierne veľa múdrých, vedomých, tvorivých, originálnych bytostí. Každý jeden z nás to v sebe má. Máme si to uvedomiť. Je to zároveň nesmierne citlivá energia jednotky. Jednotka v zrkadlení je šípka. Máme tam dve jednotky. Prvého prvý. Znamenie kozoroh. Ten, ktorý svojim zámerom vytvára silu, ktorou môže vystúpať až na vrchol. Preto je pre nás veľmi dôležité, aby sme si uvedomovali, každý jeden z nás, že sme výnimoční, že máme svoju cestu a že máme tvoriť tú najvyššiu predstavu, tú najvyššiu realitu svojho života. A nie len v predstave si to vytvoriť, ale krok za krokom, tak ako ten kozoroh, tá koza po tých skalách strmých, vychádza až na vrchol. Boh nás obdaril aj z našich minulých životov, nesmierne mocnou vizualizáciou, predstavivosťou. A v našich srdciach je vložené svetlo Božej lásky, nekonečného kozmického zdroja. Tento tvorca je to Horus, ktorý vo svojej dlani drží Ank, nilský kríž. Božský nástroj tvorenia zázrakov. Žezlo života sa to volá. Všetky bytosti Egypta poznajú vo svojej prapodstate, ako ho používať. Teraz sa to všetko v našom vedomí prebudza. My sa rozpomíname na to, aké mocné je sila slova, sila myšlienky, sila pozornosti a usmerneného zámeru. Preto sme Slovania a v našom slove je sila. V našom, naše slovo je vlastne veno, to bohatstvo, ktoré máme od svojich predkov. A preto si máme dávať pozor, ako svojim slovom, ako nástrojom tvorenia narábame. Pozrime sa na tiene. Až vtedy, keď vycestujeme, môžeme vidieť, ako sa žije niekde inde. A vždycky sa radi vraciame domov. Moja osobná skúsenosť je, že na Slovensku, v Čechách, stále nás vnímam ako jednu energiu, ako podobné bytosti, podobnú energiu národov, ktorí teraz prechádzajú možno inou skúsenosťou, ale vždycky prvého prvý. To je aj to zrkadlenie toho bratstva. Ideme ako na tých bežkách. Keď jeden vystúpa, druhý stabilizuje a nechá ho ísť. Potom ten stabilizuje a ten stúpa. Naše národy sú o tom, že tie jednotky sú ja som celistvý, dokonalý, tvorivý, originálny, sám sebou. Ty si celistvý, dokonalý, originálny, sám sebou. Spoločne vytvárame energiu vzájomného, vzájomnej inšpirácie, ovplyvňovania. Jedna a jedna sú dva. Srdca. Naše národy sú večne prepojené vláknami lásky medzi srdciami ľudí. A spoločne vlastne nechávame cez seba prúdiť energiu božskej prozreteľnosti, ktorá nás neustále vedie k rastu. Sme ako myseľ a srdce.
Navzájom sa potrebujeme. Ovplyvňujeme. Mnohé rodiny sú vzájomne stále prepojené. Naše národy vytvárajú spoločnú energiu a to je naše poslanie šestky z 24. Láska, krása, harmónia, spojenie. To je šestka. Našim poslaním je vytvárať lásku. Byť láskou. Zažívať lásku. Tvoriť láskou. Spoznávať, čo je láska. Láska je veľmi blízko k nenávisti. Tá skutočná láska sa tvorí bez podmienok. A preto my sa učíme prijímať. Prijímať seba, prijímať druhých. Toto je dôležitá časť nášho poslania. Prijať často to, čo nemôžeme zmeniť. A prostredníctvom toho prijatia, tej lásky, sa rozpúšťa ten odpor a božské sily, kozmické sily, zemské sily pôsobia a napomáhajú v tvorení. Budem hovoriť teraz o tieňoch. Tak ako jednotka a tiene jednotky tvorcu jasnosti, originality, je nedôvera v seba. Je nechať, aby iní tvorili za nás. Je ovplyvňovanie iných síl. Manipulácia, ovládanie. Preto nás život vedie, aby sme prijali tú najdôležitejšiu silu, ktorú v sebe máme, a to je láska, dobrota srdc, štedrosť, hojnosť. Sila rodiny, vzájomné spojenie, sila rodu. To je energia, ktorá je pre nás prirodzená, ktorá je tak mocná, že ju neovplyvní žiadna temnota. To si máme uvedomiť a poznať. A tak rásť. A chrániť si to. Chrániť si silu národa. Silu národa, ktorej sila je v koreňoch. A korene sú spojené so zemou, s prírodou, s Gájou, s matkou zemou. Naše národy, ich prirodzenosť spojenia so zemou je poľnohospodárstvo a lesníctvo. Máme najväčšie zdroje vody. Vážme si to, chráňme si to. A to je aj energia, ktorá nás ďalej bude viesť. A tiene šestky sú nízke sebavedomie, nízka sebahodnota, sebapopieranie. Často nadávame na seba, na národ. Nevážime si seba. Dovoľme si prejsť tým liečením, a to je tá sedmička v kľúči. Tu. 1 + 6 = 7. To je ten kľúč. A ten kľúč je vlastne o tom, ako máme naplniť svoje poslanie. Ako máme stať sa tou láskou, ktorá spája dvojku i štvorku, ktorá spája to citlivé, vnímavé, intuitívne, to najcitlivejšie, to napojenie na zdroj. A tú štvorku, tú silu systému. Čiže to sú dva extrémy, dve polarity, duchovno i fyzično. Vďaka tomu, že príjmeme svoju citlivosť, jemnosť, svoju intuíciu, svoje dary ducha, ktoré máme z minulých vtelení. V Česku i Slovensku sa rodí v tejto dobe obrovské množstvo bytostí dávnych civilizácií, starých duší Atlantídy, Egypta, múdrych zasvetencov, dávnych dôb. Pre niečo sa tu rodíme.
mieste, ktoré je tak dôležité, aby sme poznali silu srdc, aby sme si uvedomili, ako navrátením sa k skutočným hodnotám lásky, navrátením sa k skutočným hodnotám spojenia s prírodou, sme v prítomnosti tej najmocnejšej sily, ktorá je bránou do toho nového veku vodnára, ktorá je ochranou na počiatku určitej skúsenosti, ktorá nás možno vedie k nejakej skúsenosti prebudenia ľudskosti. Takže áno, spojenie, láska, harmónia. Tam je to o tom duchovi národa. Napíšte do komentárov, kto je duch českého národa, aká osobnosť, aké bytie, ktoré je tým pravzorom vedomia českého národa. Pre Slovensko je to Svetopluk, knieža, ktorý ukázal svojim synom, ako v spojení je sila. Keď dal im prúty, ktoré každý poľahky rozlomil. A potom im dal tie prúty, ktoré boli spojené, ktoré sa nedali rozlomiť. Ako sa môžeme spojiť, keď každý má iný názor, keď každý je v inej politickej príslušnosti, keď každý sa na to pozerá úplne inak? Nuž jednoducho. A to je presne tá cesta. Jednoducho. Neviem, či jednoducho, ale to je tá výzva, ktorou teraz prechádzame. Od 30 do 39 sme v 9-ročnej vibrácii. Dvojky. Z dvoch jednotiek. Od 30 do 39. Je to obdobie, kde postupne budeme po 9 rokoch rozvíjať v sebe umenie neutrality. Umenie, v ktorom uznáme názor každého človeka bez ohľadu na to, aký ho má. To neznamená, že s tebou súhlasím, ale uznávam a vážim si tvoj pohľad, tvoj názor. Pretože je a vychádza z úrovne tvojho vedomia, z toho, čím prechádzaš, čo potrebuješ zažiť. V mysli sme všetci rozdelení. To znamená, myseľ rozdeľuje a dovoluje, nech sa každý na veci pozerá inak. Ale len v láske sme všetci spojení. Len v srdci, len to srdce všetko spája. Len to srdce nesie tú neutralitu. Len to srdce, v ktorom je láska, spája ľudí v ľudskosti a nie v názore politickom alebo akomkoľvek inom. A ja som veľmi vďačná, že žijem tu v polerieke, kde sú naše korene, kde sme sa zrodili s Dankou. A je to najmenšia dedinka v republike. Hovorí sa, že ako v malom, tak vo veľkom. Je tu 12 žijúcich obyvateľov, ale množstvo ľudí, ktorí sú chatári. A prvého, teda na toho Silvestra, presne o tej 12. sme sa pod stromčekom stretli úplne všetci. Viete si predstaviť, že 100% obyvateľstva sa stretne a pripíja si. Je to možné asi len v tej najmenšej dedinke. A vzájomne sme si priali, objímali sa, hovorili o svojich skúsenostiach, ale nepadlo jediné slovo o politike. A preto nachádzajme tie vlákna z
spojenia. Nachádzajme to, čo je v súlade. To, čo vytvára harmóniu. Naše národy sú tvorcami harmónie. My sme tí, ktorí sú na počiatku nového veku, ktorý tvorí harmóniu. Sedmička, kľúč ako? Prostredníctvom liečenia vlastných zranení. Sedmička je voz, kde to mám. Sedmička je cesta, skúsenosť. Cesta k novému vedomiu. Cez vlastné zranenia a skúsenosti. Cez liečenie vlastných zranení a skúseností. Cez to, že vlastné bolesti si vyhojíme prostredníctvom prijatia a lásky. A tým sa stávame silní. Tým poznávame silu súcitu. Silu podpory, milosti, modlitby. Duchovná, ktorého podstatou je spojenie s Bohom. Je jediný božský zdroj. Je jediný Boh. Jediná kozmická energia, ktorá je premietnutá v mnohých úrovniach, ktorá pôsobí všade, ktorá tvorí všetko. Emil prišiel, sa zobudil. Aj Bože, lásko, aj. Už je hladný. Takže toto je náš kľúč. Zmena. Naše národy prešli toľkými zmenami zriadení, spoločnosti, systému. A ako mama hovorí, naša múdra mama, všetko je vývoj. Nič nie je dobré ani zlé. Každé to zriadenie malo svoj zmysel, svoj prejav. Keď ľudia nadávajú na socializmus, tak hovoríme, Bože, ako dobre nám bolo. Koľko dobrých vecí sa udialo. Veď teraz vlastne všetky školy, všetky športoviská sa vybudovali za socializmu. A tak ďalej. Takže všetko, každé to zriadenie nás niečo učí. A keď si zo všetkého zoberieme to dobré, to, čo nás posúva, tú skúsenosť, tak sme odporu prostí. Tak nemáme v sebe odpor. Ale prijímame všetko ako dar, ktorý nás vedie k rastu. Takže áno, 9 rokov sme v dvojke, sila srdca. Učiť sa a otvoriť silu srdca, silu diplomacie, neutrality, nesúdenia, nehodnotenia, neposudzovania, ale nachádzať tú platformu, tú energiu, ten portál, tie témy, ktoré spájajú, ktoré sú láskou. V tento rok, v rok osmičky 2024, si všimnite, čo tam je. 2024, dokopy 8. Sú to všetko čísla lásky. 2, 4, 6, 8 sú čísla lásky. 1, 3, 5, 7 sú čísla vôle. 9 je všetko, všetko spája. Vstúpili sme do roku osmičky v tarote. Hojnosť, sila, odvaha, intenzita, rovnováha, nadšenie, napätie, vôľa, polarity. Toto všetko
A ešte mnoho ďalších slov definuje túto osmičku. Je to jediné číslo, zároveň aj nula, ktoré je uzavreté. Vidíš? Nevidíš z toho východisko von. Je jediné východisko von. A to je ten stred. Je to zároveň číslo karmy. V tomto roku sa bude tá energia navyšovať, rásť, ako v kuchte. Nesmierna intenzita. A preto sedmičkový rok, ktorý sa teraz uzavrel, ale v našich osobných príbehoch pokračuje ďalej až do našich narodenín na osobnej rovine. Ten sedmičkový rok nám prinášal zmeny. Liečenie. Výzvu vystúpiť zo starého. Pustiť to, čo bolo toxické, čo nám neslúžilo. Mať odvahu vystúpiť a otvoriť sa novému. A nakoľko sme preliečili a uvoľnili, natoľko sme pripravení na to nové. Tá energia bude nesmierne mocná. A tie oblasti, ktoré sú ešte zablokované, kde sme sa báli tej zmeny a kde sme sa uzavreli pred tou zmenou, budú doslova vybuchovať. Aby sme jasnejšie videli a vnímali, kde je potrebné vniesť rovnováhu, kde je potrebné uvoľniť karmu, kde je dôležité otvoriť sa novej sile. Či v našich osobných príbehoch, alebo v príbehu kolektívneho vedomia. No a práve my, slovenský, český národ, republiky, sme vstúpili do roku jednotky. Nových začiatkov. Kolesa šťastia. Nová kapitola života. U nás napriek tomu, že naše voľby na Slovensku boli v osobnej ročnej vibrácie deviatky, kde sa veci uzatvárali, kde prichádzala zároveň aj určitá energia minulosti. Práve v tom období, kedy boli tie voľby, bola v kľúči jednotka. Čiže boli to akoby nové začiatky v rámci alebo v pozadí prevzatia zodpovednosti, múdrosti, energie určitého ducha pravdy. A preto sa teraz ukáže, či tie nové začiatky, do ktorých sme vstúpili, a to bude v rámci obidvoch krajín, 1-1-11. Ten kľúč, tá cesta, ako naplniť, ako vstúpiť do tých nových začiatkov, je 2-11. Cez srdce. Cez intuíciu. Cez súlad s dušou. Cez spojenie sa s dušou. S dušou národa. S dušou ľudí. Čo by teraz urobila láska? A zároveň tá jedenástka je božská spravodlivosť. Čiže tie nové začiatky budú požehnané vplyvom zhora. Vplyvom božského dotyku. Božskej pravdy. Božskej spravodlivosti. Znamená to, že budú sa veci diať, čo bude v súlade s tým vyšším vedomím, pravdy, lásky, súladu, harmonie, skutočnej pravdy, súladu s kozmickými zákonmi, s tým novým, čo je založené na súcite, na láske, na ľudskosti. To všetko bude požehnané.
čo nebude v súlade s pravdou, s láskou, s harmóniou, s vyšším vedomím. To všetko sa neudrží v tých nových energiách a bude jednoducho uvoľnené, pustené. Vytvárame niečo ako pilier nového veku. Každý jeden z nás. Bude to ako ladička pre mnohé iné krajiny. Preto bude dôležitá odvaha byť pravdivý. Odvaha aj napriek tomu, že nevidíme výsledok. Jednať podľa toho, ako nám srdce hovorí, záleží naozaj na každom jednom z nás. Tie kľúče v tom trojuholníku, ktoré vlastne ukazujú jednotlivé obdobia, trojmesačné obdobia 2, 9, 11, 9, nám hovoria, že tie nové začiatky existencie našich národov budú spojením s Bohom, s tým nefyzickým svetom. Bude veľmi záležať na navráteniu sa k tomu, čo sa deje tu vo vnútri, k tej duši, k prevzatiu zodpovednosti, že ako vo vnútri, tak navonok, k tomu zrkadleniu. Každý jeden z nás tvoríme energiu rodiny, rodu, národa, sveta. Preto záleží na každom jednom z nás, ako budeme tento rok udržovať svoje energie v rovnováhe. Ani moc, ani málo. Súlad. Ako budeme tvoriť svoje vzťahy a harmóniu vo vzťahoch. Šestka býva často vzťahovačná a očakáva, že ostatní iní to urobia. Buďme my na počiatku toho nového. Buďme my tým svetlom, ktoré zažiari v tej temnote. Buďme my tí, ktorí do napätia a konfliktov vnesú spojenie, neutralitu a mier. Buďme my tí, ktorí začneme tvoriť svoj nový svet založený na radosti. Je to rozhodnutie. Byť šťastný aj napriek tomu, čo sa deje vonku. Vytvoriť si vo vnútri šťastie, ktoré je podstatou spokojnosti a prijatia. Buďme my tí, ktorí tento osmičkový rok budeme pracovať na sebe a na svojich energiách, na svojich vibráciách, pracovať na svojom tele. Keď budeme pracovať na svojom tele, to je ten prvý systém, kde sa prejavuje náš duch i naša duša. Pracovať na svojom tele znamená cvičiť, zdravo jesť, otužovať sa a starať sa o svoje telo. V zdravom tele zdravý duch, keď naše telo bude žiariť, znamená to, že náš duch je jasný, naša duša láskavá. A vtedy môžeme vidieť, ako okolo seba inšpirujeme ľudí, ktorí tiež preberajú zodpovednosť za svoje zdravie. Tento rok bude nesmierne intenzívny a bude dôležité, aby sme boli vyrovnaní na to, aby sme zvládli všetky tie výzvy. Vieš, tá osmička je často o tom, že niektoré veci v živote idú super, perfektne, dokonale. A niektoré naopak nejdu. Ale vedie nás to cez humor, cez nadhľad, cez tú rovnováhu. Aby sa to pekne prepojilo. Aby tá energia, ktorá je hore, zasvietila do tej temnoty a vyrovnala. Vedie nás to, aby sa vyrovnalo príjmanie i dávanie. Aby sme dali viac, aby sme ponúkli
aby sme uvoľnili strachy z nedostatku, z chudoby. Naopak, otvorili srdce zdieľaniu a zdieľali presne to, čo máme strach, že je nedostatok. Znamená to, keď máš strach z nedostatku lásky, buď zdrojom lásky a ponúkni, dávaj objatie, dotyk, dobré slovo. Keď máš pocit, že nemáš dosť peňazí, vždy sa nájde toľko, aby si obdaroval niekoho, kto naozaj nemá. Kto má menej ako ty. A tým sa rozprúdi tok energie. Je to 2024 a tá 24, to som si našla kartičku, v našom orákule života je energia koreňov. Povedie nás to k tomu, aby sme sa prepojili s našimi predkami, so silou našich predkov. Znovu sa bude otvárať množstvo liečenia rodu, rodových línií, ktoré sprístupnia energiu a silu naprieč generáciami, aby tok energie, lásky voľne prúdil od našich predkov, aby sme si uvedomili, že sme sa zrodili do nášho rodu, ktorý nás podporuje, z ktorého prúdi liečenie, láska a sila naprieč generáciami. Aby sme si uvedomili, že my sme tí avatári rodu, cez ktorých ide energia nového svetla do minulosti, do každej bytosti v našich koreňoch. Aby sme cítili, že naše korene sú živé a zdravé a pulzujúce a prepojené so silou, srdcom Matky Zeme. Pretože to je ladička novej vibrácii kozmického vedomia. Aby náš strom, korene, kor, je jadro, srdce, corazón. A koruna, to sú tí potomkovia, naše diela, že to všetko je zdravé. Poďakujme svojim predkom. Oprime sa o nich. Buďme tou starostlivou láskou pre našich rodičov a prarodičov. Majme záujem o to, ako sa cítia, ako žijú, čo potrebujú. Je to všetko o láske, o sile, ktorá sa prepája. Sledujme, ako sa generácie oživujú, stretávajú, spájajú. Ako vnúčatá sú živým svetlom pre starých rodičov. Ako cez oči, pohľad im prinášajú nové kódy, ako žiť, novú silu a odvahu, ako v tejto dobe kráčať ďalej. Je to rok nových začiatkov. Využime to. Využime to. A naša duša, ako sa chce cítiť, je to tu na vrchole trojuholníka. Je to deviatka. Ja cez osmička silu lásky sa otváram novému svetlu vo mne. Deviatka. Takže je to navrátenie k vlastnej zodpovednosti národa. Budú vznikať nové spojenia, nové spolky. Na základe pravdy a toho, čo je skutočná podpora medzi národmi. Na čom naozaj záleží? Ako môžeme prispieť k mieru? Bude to veľmi dramatický a transformačný rok, len pre naše národy znamená, vykročme novým smerom, tak ako nám hovorí srdce. Nie je tak, ako nám hovorí strach. A ešte
z numerológie písmen, mena, Slovensko je energia 6:33. Nebudem to moc rozoberať, iba poviem, že je to energia posvetného svätého grálu. To znamená poznania, že to božské si nesieme v sebe, rozvíjame v sebe a otvárame v sebe cez komunikáciu, cez zdieľanie, cez otvorenie sa sily života. To je tá 3-3. Cez navrátenie sa k sile bohyne, k sile matky zeme, k úcte k matke. Šestka láska, spojenie. Spojenie sa s božským svetom i so zemským svetom. Spojenie sa človek voči človeku. A Česko má energiu 17, 8. Šťastná hviezda. Odvaha a sila prejsť všetkými zmenami a otvoriť sa v prepojeniu, čo je za tým závojom. Odvaha tvoriť zmeny. Sila postaviť sa za svoje. Nebojovať proti, iba vyjadriť a plne otvoriť tú silu. Silu skúsenosti, silu bytia, silu života. V 2020 roku, v štvrtokovom roku, to bola korona, to boli tie dôležité konjunkcie, ktoré nás viedli cez obmedzenie na všetkých úrovniach. Štvorka. Mocná sila Saturnu a naše obidva národy sú veľmi prepojení so Saturnom, pretože Saturn je vládca tým, že sme kozorohovia. Ale sme zrodení ascendent váhy Venuša. Vznešenosť, láska a harmónia. Čiže rok, vrátim sa k tomu 2020, ktorý priniesol mnoho obmedzení a krízy na fyzickej úrovni cez koronu. Tento rok, osmičkový, je to tiež karmický rok. Nám ukáže na základe vlastných skúseností, ktoré sme mali v tej dobe, a tomu inému pohľadu, ako dokážeme na základe tých skúseností, čo bolo skutočné a čo nebolo skutočné, čo bolo v súlade s ľudskosťou a čo nebolo v súlade s ľudskosťou, ako sa poučiť z toho a nastaviť tie energie sily inak. Bude dôležité sa otvoriť, zdieľať a na mnohé veci povedať a dosť. Tak toto nebude. Tu veľmi pôjde o zdravie v tomto roku. O zdravie každého jedného z nás. Ako sa rozvíjať. Ako sa posunúť. Ako sa vzájomne inšpirovať. A ako zároveň viesť silu systému tak, aby nám slúžil. Ale to najskôr je dôležité, aby my, každý jeden z nás, sme slúžili svojmu vlastnému systému, svojmu telu. A potom budeme svedkami, ako všetko sa to preusporiada tak, že systém bude slúžiť spravodlivosti, bude v súlade so spravodlivosťou a bude slúžiť ľuďom postupne. Možno je to generačná záležitosť. Možno naozaj ešte mnoho vody pretečie. Ale veríme, že to už bude tá voda, ktorú si budeme ctiť, vážiť a chrániť. Tak, metafory. Napriek tomu, ešte dneska je Merkur retrográdny a už sa mi to tam 3-krát vyplo. Juj. A mikrofón som stratila v lese. Strpla mi noha. Zajtra už sa všetko pohne a Merkur sa pohne direktným, priamým smerom. Bude čas tej ľahkosti,
rozhýbať naše životy novým smerom. Tak. Pre Slovensko i pre Česko jednoduchý výklad. Daniel nám dnes celej rodine, každému jednému z nás, vyložil jednu kartu. Tak aj pre Slovensko a pre Česko bude jedna karta z našich karát orákulum života. Ktorý máte doma tieto karty, učiňte tak a vytiahnite jednu kartu pre vás. Takže Slovensko. Muž, cisár. Zodpovednosť. Systém. Prevziať veci do svojich rúk. Starať sa o to, čo je podstatné. Nájsť skutočné hodnoty, čo je skutočné. A tvoriť nové piliere. Nového. Veľmi záleží na energii mužov, aby ste prevzali zodpovednosť. Aby ste tvorili ochranu pre tú bohyňu, pre ženu, pre národ. Ďalšia karta. Žena. Viete čo? Dám to takto spolu. Muž a žena. Rodina. Muž a žena. Otec a matka. Tvoria novú cestu. Nové začiatky. Je to návrat k rodine. A ešte jedna karta. Liečivá medicína. Takže tento rok bude veľmi záležať. Prvá karta bola muž. Na mužoch. Ako spoločne so ženami, ako si vážite ženy, ako nastavíte pravidlá, ktoré sú založené na láske, na zdieľaní, na spojení a na rodine. Záleží na mužovi, na žene, na rovnováhe týchto síl. A v tom bude prebiehať rovnováha, liečenie. Tak. Pre český národ. Dobre. Nové videnie. Iný pohľad. Trpezlivosť, čakanie. Uvoľniť odpor cez to, že sa na veci pozriete inak. Že dovolíte si nájsť nové riešenia. Že pozvete božskú silu do tej situácie. Že uvoľníte ten tlak a iba necháte veci dozrieť. Doslova. Tak ako na Slovensku je to teraz veľmi aktívne tvorenie, záleží na mužskej i ženskej energii, na otcovi, matke, na tom páre, na rodine. Odtiaľ prichádza zmena o nastavení tej harmonie v rodine. A tam sa potom zmení ten systém. Budeme vidieť zmenu toho systému. Pre Čechy je to doslova pohľad cez neutralitu, čakanie, uvoľniť odpor a nechať dozrieť veci. Ešte veci nie sú dozreté na zmenu. Ešte sa má otvoriť srdce. A v ten správny čas. Znamená to, že toto je tu božské načasovanie. Nie je to o vôli. Nie je to o tom prísť, rozbiť, zmeniť. Je to o tom spočinúť, pozorovať, dovoliť, umožniť, nechať plynúť. Posledná karta, prítomnosť. Byť vo vedomej prítomnosti tu a teraz. A nechať, nech sa deje.
a bude sa diať, ale cez srdce. Tak ako Slovensko je viac prepojené so srdcom a bratia Češi nás vedú k tomu, aby sme mali odvahu a zapojiť myseľ a vidieť veci aj inak, tak Češi, tá energia Česko, je prepojená s mysľou a Slovensko, bratia Slováci, zase vedú český národ otvoriť viac srdce. A tak si tu navzájom fičíme a žijeme. A ja viem, keď cestujem po mnohých krajinách, všade nás poznajú ako Česko-Slovensko. Keď poviem, som zo Slovenska, oni vedia často, ale poviem Česko-Slovensko, aha. A tam poznajú, tam vedia. Ale všade nás majú v obrovskej úcte, že tou zmenou, tým rozdelením, čo v skutočnosti bolo, politické, ekonomické rozdelenie, ale nie bratské, tie ľudské srdcia sú stále v spojení. Všade nás obdivujú a aspoň cez tú moju skúsenosť som zažila to, tú úctu, že sme všetkým tým prešli v láske a v pokoji. Čo je veľká vec, pretože v mnohých iných národoch boli veľké revolúcie, povstania, vojny. Takže naučme sa skutočne cez tú lásku vidieť v českom i v slovenskom národe, vo svojich národoch, tú hodnotu chleba, dobroty, lásky, súladu, vzájomnosti. A ja ďakujem všetkým mojim vzácnym susedom v Polerieke za ten pečený chlieb, ktorý tu vzájomne zdieľame, za to dobro a lásku. Za porozumenie. A vám všetkým, milí moji, je nás vyše 22 tisíc na tomto kanáli. Nikdy sme nespomínali, že dajte like a odber. Pretože takto nejak máme, že prečo o to žiadať? Veď koho to zaujíma, tak ten si asi sám dá like a odber. A je nás vyše 22 tisíc. Toľko srdc, toľko spojenia. Ďakujeme, že to spoločne tvoríme. 6 rokov. Slnko v srdci má v roku 2024 20 rokov. 24.6. sme založili Slnko v srdci. O tom vám porozprávam príbeh. A ja ďakujem Danke za tú dohodu duši, za ten súlad a tvorenie. Ďakujem Matúšovi, že to tvorí spoločne s nami. Ďakujem celej našej rodinke, našej mame, ktorá je úplne na počiatku toho všetkého. Ockovi. Ďakujem Danielovi, Dankovi, a vám všetkým. Ďakujeme, milovaná rodinka duše, Slnka v srdci. Buďte šťastní, buďte sami sebou a spoznávajte cez svoje príbehy, čo je to život tu na zemi, v láske. Namaste.